S ním zahrať, Marcel? Nie, tak ja to neviem hrať. Ako... Ani ja, ale taký jeden mini zápasík by Mišo s Marcelom mohli zvládnuť. Asi by sme mohli, no. Dobre, ja, Mišo, môžeme tak pre srandu. A vieš, ktoré máš figurky, Miško? Žlté. Si si istý? Ale dole. Skoro som si dal vlastný, to je dobré. Ale už dosť dlho hráte na to, že nebol gol. Zdenka, nemôžeš mi tam dávať hlavu. A ktorá brána je naša? No, chlapci, pozri, ktorá brána je naša? Ešte raz to... Zdeni, majú žltých, takže aj teba dnes. Pozeraj teraz. Počkaj. Teraz to pozeraj. Fúha, ty máš dobrý švih. No, že, ty prepáč, to bola na majstrovstvách. Toto ešte raz urobíš a ťa udal. Miško, tvoje figurky si úha. Pozor. Ježiš! No, je to v keli. Počúvajte. Ne, ale povedzte mi, ktorá branka je naša? Dobre, tá, šo? Tá je naša. Táto, kde zatiaľ... Kamero. Nechcel som dať šupu, lebo nie je to o tom. A povedz ešte, že keď sa hral... Skoro si dal gol. Keď sa hrajú turnaje, hráš sám, alebo ste dva? Hráme sám. Pozri, teraz, hej, počkaj, ale teraz, pozri, tu má, hra s netopiermi, to neviem, či platí. Je, pozdrav to. Ja ti len nahrám, dobre? Hej, kedy? Ale ja vôbec... Tam už bol gol, to len vystrelilo späť. To už ani nestíham sledovať. Poď, prepáčeme, to tu vidulo dielu. Šupa. Takže dal si prvý zároveň gol. Ja som dal jeden. Ja, a hráme na dva? Alebo na dva, na dva. Dva. Dobre, hráme na dva. Dva. Ako sa to hrá na turnaju? Ježiš! Pomaly, veľmi. Veľmi pomaly. Nie je to podľa mňa veľmi atraktívne pre divákov. No, nesmieš ho nechať hrať. A je to tak, že sa hrá na počet golov, alebo na počet... Ale jak nás oklamal. To je strašné. Ja vôbec toto neviem. Jura, výborné, ako sme chceli vidieť vlastne. My sme to len tak kúkali, to prekúne si zahrá. Ešte, mám taký návrh, môžem si... Takto to robia profesionáli a takto to robí Juraj Čorba. Chce si zavolať domov? Ne, chcem si s nimi, chcem sa s nimi odfodiť, keď už sme tu akorát. No, dobre, pohoď, jasné. Jasné. Počas prenosu ešte si... Aj s figurkami. Môžeme všetci, keď tak ako... No, jasne, môžeme všetci. Hej, toto bude do programu, výborné, hej. Kam sa cveš, máš tam hlavu. Dobre, super, ďakujem. Juraj Čorba. Juraj, ďakujeme. Ďakujem. Juro, nech sa ti dári, držíme palce. Ďakujem.